Čaute, tu je Diabo a vítam vás, Diabo, a dneska tu ako máme opäť túto epickú hru názvom Fuse alias Fuse, alebo neviem jak sa volá, ja to už kašlem. Výborné, zase hold tu hek, ja dám trošku hlas, aby ste aj niečo počuli na mojej telke. To už ste tu aká vyriadili, tak ja tu aká sa štvem z lampu, aby som tu aká mal kľud a zrazu puk. No to je hrozné. Dneska hráme za túto postavu. Ono má to tlmič. Ne. To nemyslíte váš. Díky, všetci traja. OK, ideme na vec. Ja mám snajperu. Takže to nebude problém. Zase snajpa. Zase. Au. Zase au. Výborné. Neštvi. Nesmieš. Uno. Na všetkých troch. Musím. Dos. Au. Ty ideš das. Ne. Ja si maj das. Ahoj. Výborné. Áno, vidíme online nejaký Španielov, ktorý sa ma pridal, ani neviem, jak tu bol. Čo bol synkuláka, ej. Čo to je? Pomoc! Umieranie. Ok, už sme to začali minútu, a to som zatiaľ nič nespravil, to je hrozné, nejako minulo. Fita, au. Maďari. No poď. Keď teba. Ne, zase na mňa. Výborne. Zase všetci idú na mňa. Tuláka. Čo som tuláka? Zácnené zbožie? Mobilixe? Na tarte? Či kde? Daton. Díky. Ja teraz zahrám za teba. Aha, počkať. Aha, to sú náboje. Aha, to je tá uzina. To si ho, ty vole, fakt. Ok, výborne. OK, poďme, teraz som trošku nekecal, ani neviem prečo. Je to, čo je za zbraň? Assault rifle. Čo to má sniper rifle? Nie, to je warp rifle. To je warp. Your stick. Skúsim. Jo, ináč to dobre dáva. Aha. Bum. No výborne, tak to som tomu dal. 4 minúty, či ešte nie, 3 minúty aj 33 sekúnd. Výborne, akože fakt. Au. O môj bože, boss. Poďme za Diegona. Čo sme tu? Princ Perzie. Wow. Ok, no poďme. Teraz keď je hore. Anton. Čo sa tu hráme? Na Assassin's Creed? Unity? A to pripomína hru Assassin's Creed Unity. No poďme hore. Tak, poďme. No idete, chaloši? A zoberiem si reči tu, proto je veľmi bezpečné. No poďte. Zase nebudem, to trvá tu aká 3 roky. Vy sa vymocete, tu na aká vina chcete. Aha, tak nakoniec ja som ten, ktorý sa má vynachcať. Čo je toto Assassin's Creed?
A to už ani nespomína Shadow Mordors, či jak sa to povie tá hra. Easy. A to mi pripomína mám skill. Tu ešte update. Ešte, to mohol mať pri update, tak. No ideme. Kadiaľ. No výborne, to sú zase výťahy. Jak to tu vyzerá dobre. Tým dobre myslím hrozne ako u pána. 6 minút do prdele tam. Keď tu vybehne nejaký alien, tak na porazí. Hop. Takto sa nakaliť. Tak toto bolo rýchle, jak keď z Malfieldu utekajú ľudia. OK, už idem kecať, no, poďme. No, tak už. Jaj. Čo mám zase spraviť? Hacknúť? Čo mám zase spraviť? To mám nejak uhasiť. No čo mám spraviť, no? Povedzte hneď. Prepnem. Čo majú? Tento diel je jeden veľký blbosť. Aha. Aha, tak to dáva úplne dobrý zmysel, akože. Tak zrazu nič a teraz. Toto je hrozné. Assault. Ne, toto. Pick up XP. Level 5. Experience. Skill pointy. Ja nekašem na vás. Šopon. Dalo sa mi, že sú to psi. Čo by som nikdy neprežil. To všetko mám, nie? OK, no poďme. Mám zase hacknúť. Áno, ako vždy. Tu hack. Nie, teraz nie. Výborne. 40 minút. Tak, ty takto, hej.
To bol začiatok. Nepriestrelné sklo, hej? Tak poďme na vec. On ma to naháňa. On ma to fakt naháňa. To si radšej zoberiem asalútku. Bež. Ak toto prežijem, tak vás všetkých tu ako zabijem. Au! Ešte títo. A tak to je dvojnásobný problém. Tam je Maďar. No poď. Ideš? Pomôžej. Ja nie som tu na pomáhanie, ja som tu na ničenie elektrických síl. Tak poď. No výborné. Idem dať jedám asi dvojpartový, to ináč nejde. Vy mi tu máte všetci pripomínate staré časy. Tak ne. Tak poď. I koľko to už 11 minút, no výborné, ja za chvíľu končím, musím za 4 minútky poraziť. A za to si kúpim vinečko. Tak poď, ja dám za teba všetky rany. Mláka. Ti vystrieľam všetko tu. Mi zabehlo. No výborné. Reaktor je preťažený, no. Výborné, ja už som bol vo vedení. Jo. Je dole? Kapal? Ne. Au. Nemyslíte vážne. Joj. Preč. To je preč. To robí preč. Ty vole, toto je hra, toto. Sci-fi. Jo. Je mŕtvý. Ešte. Poď. Jo. Ideme. Aj, výborne. Vyskúšame aspoň nový kulomet. To je podpalovák. No výborne, jo. No výborne, za 2 minúty musím úplne poraziť všetky, takže ja sa s nimi idem páriť a doberiem snajperu a idem na vec. Výborne, prvý, druhý. A tu máš, žer. A je to. Sláva všetkým, tu máš, čo sú prítomní, bum. Aby som mal párové číslo, no výborne, skontrolovať ešte rajflky. Počkaj, čo to bolo? No. A tu sa mi to sejlo, dúfam. Dúfam, že sa mi to sejlo. Ešte mám pár težinek. No, takto sa hasí. To je prvé. Joj, karamba. Čo tu mám? Aha. Sláva. Mám ísť kadiaľ teraz. Bolo niečo. Aha. Takže tu by sme ukončili tento diel a čaute.